Doniesli sme vám niečo z dovolenky. Mm. Fakt? No. Pre teba. Aha, ďakujem. No počkaj, keď si to dáš k uchu, budeš počuť čumora. Ukáž. Čo? Ty. A toto odo mňa. Relaxačný set. K šumu mora si môžeš vychutnať aj pivko. Jaj, ďakujem. No, pivko nepijem. Tak si to môžeš strčiť niekam na poličku. Je to symbol mužskej a ženskej energie. Penis a mušla. No, Tomáš opäť nesklamal. Ale tak Ivanka, občas si môžeš ten otvárak na chvílečku požičať aj ty.